Prajem vám pekný deň, stretli sme sa dnes pri milej udalosti. Chceli by sme vám poďakovať za vašu účasť v celoslovenskej literárnej súťaži Nedokončený príbeh Anieli z Vázov, ktorú sme realizovali v spolupráci s pani spisovateľkou Andreou Gregušovou. Naozaj zúčastnili ste sa v hojnom počte. Celkovo nám prišlo do knižnice 69 príbehov. V prvej kategórii 3. a 4. ročníka sa zapojili 3 školy, 29 príbehov. V druhej kategórii 5. a 6. ročník sa zapojilo 14 škôl a 40 príbehov. Chceme poďakovať vám všetkým z Bratislavy, Žiliny, Giraltoviec, Námestova, Dolného Kubína, Starej Ľubovne, a ak som na niekoho zabudla, tak mi prepáčte, že ste naozaj venovali svoj čas našej súťaži. Slovami autorky pani Andrej Gregušovej možno sami spoznáte, že ako to u nej dopadlo v tomto uvedenom príbehu. Anieli z Vázov. Koláče z rajských jablok sú najsladšie, najchutnejšie a najvoňavejšie na svete. Ešte sa len babka Anielina rozhoduje, že ich upečie, ešte sa len detko Aniel vyberie do záhrady naoberať jablká, sotva sa nad rozohriatou pecou vyliahne prvý oblak pary, už je v celom nebi rozruch. Maškrtníkom je ťažko čakať, kým sa sušenky dopečú, čo dopečú, to by bolo sveta žiť, no ešte je treba čakať, kým vychladnú. Starky ich navyše nikdy neponúknú pred olovrantom. Jeden z anielov, vnúčikov, sa už nemôže dočkať. Až ma v nose štekli, asi to už nevydržím, horekuje druhý. Čoskoro je babkino okno plné strapatých anielských hlav. Vykvitli tam jedna po druhej, vykrúcajú nosy a hľadia na starkých prosebnými očami. Babi, však môžem vylízať hrniec. Ja som tu bola prvá. Ty by si nemala sladké, aha, aké máš guľaté brúško. Veď tvoje je guľatejšie, aj líca máš mekšie ako ja. Toto keby videl, aby sa mali anieli takto hádali. Nevá sa detko a zatvára okno. Potom mrkne na babku. Počkaj, veď ja s nimi vypečiem. Upečené a vychladnuté koláčiky pred vnukmi schová. Až do olovrantu. Ale kde? Keď ich bystré oči a jemné nožtieky každú skrýšu objavia. Ako áno, ako nie, sušenky sú už dobre ukryté. Ťažko povedať, kde sú zakutrané. Veď v nekonečnom nebi je nekonečne veľa skrýš. Mohli by byť za každým obláčikom. No jedno je isté. Malí anielici ich neunávne hľadajú. Majú na to celú večnosť času. A aj na hľadanie vázy. Tak ste prekvapení, ako to skončilo? Asi áno. Ale to je na tom krásne a tá vaša fantázia bola naozaj neskutočná. Ďakujeme vám. Prvé miesto v mladšej kategórii získava Eliška Lofajová z 3. C zo základnej školy Janka Matúšku v Dolnom Kubíne. A teraz si prečítame jej príbeh. Anieli z Vázov, pokračovanie. Detko Aniel povedal babke Anieline, vymyslíme plán, teda nejaké úlohy, aby nás neotravovali v kuchyni. Dobre, povedala babka. Čo keby nám upratali dom? Povedal detko. Babka prikývla. Detko Aniel šiel von a povedal. Milí hladní a nezbední anieli, máme pre vás s babkou Anielinou dve úlohy. Kto chce babkin koláč, musí sa zapojiť. Prvou úlohou bude upratať celý dom. Vy ste šikovní a babke treba pomôcť, už toľko nevládze. A ona vám zatiaľ napečie koláče. Ale ak bude niekto otravovať v kuchyni, nedostane koláč? Kuchyňu si upraceme sami. Potom detko išiel pre metly, handry, vedrá a spolu s anielmi ich naplnili vodou. A anieli začali upratovať. Keďže boli veľmi šikovní, išlo im to veľmi rýchlo a boli skoro hotoví. Babka s detkom piekli koláče a vymýšľali druhú úlohu. Rozmýšľali,
A zrazu detko povedal: "Už to mám." A ukázal na vázu. Babka prikývla. Anieli boli už s prácou hotoví a tak im mohol povedať druhú úlohu. Zatvoril ich do izby a položil pred nich vázu. "Tak, milí anieli, vašou druhou úlohou bude zistiť, čo zaujímavé je na tejto váze. Je to babkina obľúbená váza, tak dávajte na ňu pozor. Koláče už chladnú, tak skúmajte, aby ste k ním našli cestu." Všetci anieli si ju obzerali, každý ju chcel vidieť. "Pozrite, aké sú tam nádherné farby. Modrá, zelená, žltá, aj fialová," zakričal ďalší anielik. "A nie je trochu špinavá?" kričal ďalší. "Čo keby sme ju vyčistili? Máme tu predsa vodu," prikývli anieli. Tak ju začali čistiť. Keď ju vyčistili, bola pestrofarebná viac ako predtým. Zrazu sa na váze objavil malý kľúčik. "Pozrite," povedal najmladší anielik. Anieli zhýkli, od prekvapenia. "Ten tam predsa nebol," povedali všetci. "Asi sme ho nevideli, keď bola váza špinavá." Zrazu vypadol z vázy. "Asi to bolo nejaké kúzlo," hovorí najstarší anielik. "Bol taký maličký. Od čoho asi môže byť?" V tom anielica prišla ku skrini a videla, ako sa jej znáša sukňa. "Cítim, že tu veje Vánok." Odsunuli skriňu a zbadali dvere. "Ten kľúčik musí byť od tých dverí." Tak to aj bolo. Otvorili kľúčikom dvere. Za dverami bol tunel, cez ktorý sa všetci anieli hrnuli. "Kam?" "No predsa za babkinými koláčmi. Tie tam ukryla babka s detkom." Tunel viedol do tajnej babkinej a detkovej skrýše. V tej skríši bol stolček a na ňom bol plný plech babkyných koláčikov s rajskými jablkami. Ó, ako rozvoniavali! Babka s detkom ich tam už čakali a veľmi sa tešili z takých úžasných anielov a aj z ich super práce. Poďakovali im za upratanie domu. A anieli? Tí sa pustili do koláčikov a krmia sa tam až dodnes. Víťazom staršej kategórie 5. a 6. ročník našej súťaže Nedokončený príbeh sa stala Ferančíková Daniela, 6. A, základná škola s materskou školou Istebné. A my si teraz prečítame jej príbeh. Ako detko povedal, tak i urobil. I hneď sa pobral do obláčikového mesta. Ako tak chodil, míňal rôzne obchody, napríklad svetená voda rôznych príchutí, či krídlo kúra u Gabriela. No nakoniec sa dostal pred starý, drobný obchodík s nápisom Vázy pravdy. O chvíľu si už detko spokojne vykračoval naspäť k domčeku s malou vázou pod pazuchou. Ako sa blížil, už z diaľky videl, že anielici sa zase hádajú. Detko podišiel k oknu, položil naň vázu a tá sa hneď zmenila na čierno. Babka sa váze náramne potešila, no anielici nad ňou krčili nos. Detko si všimol ich výraz a povedal: "Toto je kúzelná váza. Cíti zlo? Ak sa v jej blízkosti niekto správa nepekne, váza stmavne. No ak sa bytosti okolo budú k sebe správať pekne, váza bude nebíčkovo modrá." Anielici sa na detka pozerali so záujmom, no v tej chvíli v domčeku čosi puklo a zjavil sa tam malý čertík. "Veľavážený knieža pekiel, samotný Lucifer, dáva pozdravovať a žiada teba, babička, aby si na oslavu jeho narodenín upiekla jeho obľúbený iskierkový koláč." Detko sa len pousmial pod fúzy, zobral stekeru a išiel do nedalekého lesíka. Piecka, v ktorej sa pečie iskierkový koláč, musí byť pekne rozžeravená.
Babička čertíkovi koláč prisľúbila, prikázala mu čakať v kuchyni a išla do komory. Určite musí byť po takej dlhej ceste to chúďa hladné a smedné, myslela si. Hneď ako vyšla z izbice, čertík nelenil, priskočil ku jablkovým koláčom a všetky ich pohotal. Čertík je čertík, dobre od neho nečakaj. Ale anielici mu to akosi nevedeli odpustiť. Vleteli okienkom do izby ako strely a začali čertíka naháňať, že mu vyprášia kožuch. Pri tej trmé vrme zhodili vázu. Čertík sa len zachichotal a už ho nebolo. No anielici stáli ako prikovaní a hľadeli na člepy zázračnej vázy. Im by váza ani tak nechýbala, ale babičke sa tak veľmi páčila, to anielikov veľmi mrzelo. Musíme ju zlepiť. No ale čím? V taške mi zostalo ešte trochu čarovného lepidla z nebeskej dielničky. Tak ty choď po lepidlo a ja pozbieram črepiny. Anielik zmizol vari rýchlejšie ako čertík pred chvíľou. Keď sa vrátil, váza už bola poskladaná, stačilo ju potrieť lepidlom. Ale si ju dobre poskladala, hádami krajšie ako predtým. Ďakujem, braček. Pozri, ako si ju dobre zlepil, štrbinky vôbec nevidno. Babička vošla do izbietky s rajskou vatou v rukách. Čertíka síce nevidela, no za to si všimla krásnu nebíčkovo-modrú farbu vázy. Anieli sa aj so sklonenými hlavičkami ku všetkému priznali. Ale ako by sa babička mohla na svojich anielikov hnevať? Pekne ste sa zachovali, chybu napravili. Za odmenu odo mňa dostanete túto dobrotu, povedala babka s úsmevom. Vedela, že odteraz vždy, keď im napadne niečo nepekné, pohľad na vázu to zmení.